Ahoj, ja ťa zdravím, mám tu ďalšie video zo série Spoznávam svoje okolie. Dnes sa spoločne vyberieme na hrad Gímeš a mám jedno prekvapenie, nebudem sám. Tak si poď pozrieť, ako to celé dopadlo. Upozornenie, toto video obsahuje občasné expresívne výrazy. Ak ti to prekáža, ospravedlňujem sa. Ak nie, vítaj na ďalšom výlete. Nechod do piči. Lebo ona je takto, tak ja idem tam. Tak, a máme tu ďalší výlet. Ale tentokrát to tu není sám. Fúneť, ako lokomotíva. Koľko to máme? 42 minút. Famózne. Môžem jebať to slovo teraz. Čo, musím tablurovať. Nemôžeme si tento výhľad iba užiť? A teraz čestne prehlasujem, že toto video bude s Patrikom do formy. Do piči! To si nejaký mež vyšlapeš si to. Bo ak tam nebudú robiť kávu a hotdogy, tak to jebem. Teraz je dobré rovinka. Do klusu trošku, poď. Jebe. Teba to rýchlo prejde, pozri na ten vôbec. No to je krásna príroda. Ty koľko divočak! Je len druhý. Čo zvraca? Po akcii? No, ideme sa pozrieť na hrad Gímeš, ak tam dojdeme. Podľa mňa zomreme skôr, než tam vystúpime. Ježiš, tu je voľaká odbočka doprava. Tam presne hore ideme. Jak hore? Nemôžu tu spraviť asfaltku? Toto je lekcia, ako sa dostať s Patrikom do formy. Ale on vám nepovie, že je udýchaný. Že prešli sme 5 metrov a nevládal dýchať. Teraz pozrite, ako pôjde bez dýchu. Aha, ani nevzdýcha nič. Ale hotovie, vám hovorím. Teraz tam budem ja skoro 2 minúty. Presne ako som hovorila. Zrazu mu nerobí problém šlapať do kopca a zrazu sa nepotí. Je to tam nevidieť, že sa nepotí. Už idú dole, asi tam nie je nič. Ideme podľa značiek. A sú značky. Neviem ani piču z rýžou, čo znamenajú. Zabudol som si zobrať nožík. Aby som toto vyrezal do stromečku. Naše iniciálky. Čo som bobor? Láska, ale ešte ti poviem. Cesta dole bude po piči. Ja idem už asi naspäť. Čo ti jebe, toto nie je cesta na hrad. To je kalvária. Si aký mokrý. Fú, prška tu, neskutočne tu začalo jebať. Prší na mňa. Je to strme. Vážne? Hej, hodnotíme výstup od 0 do 10. Výstup dávam minus 10. Cítim vôňu hradu. Ja nepôjdem dole, ja tu ostanem. Toto je ticho pred búrkou. Táto rovina. Natáčajte video, aspoň hovoril. Posledný raz. Spoznaj svoje okolie. Posledná. Toto je posledná časť. Spoznaj svoje hranice, by som to nazvala. Fuj. Do piče, že máme cestu do... Však šetri tú vodu. A však ale som smedná. Mám ešte jednu teóriu, že sme na Hrušove už. A teraz ma napadla druhá teória, že ten hrad pred nami prchá.
No, že to bude po piči natočené, pretože za objektívom, za tým tou kamerou je moja priateľka, smeje sa mi. Famózne. Takže nachádzame sa na hrade Gímeš, dofúčaný extrémne, jak lokomotíva. To sme sa išli iba povoziť. Pôvodný plán bol iba povoziť sa. Je tu, pekne je tu. Zase za mňou výhľad aký? To už všetci vieme, už to nemusím ani hovoriť, za mňou tu bude napísané. Takže ten výhľad. Dlhá cesta sem, do kopca, strašná, ale ten výhľad stojí za to potom z každej strany. Nečakal som, že ten hrad je taký veľký. Fakt ma prekvapil. Je vidieť, že sa to na ňom stále pracuje, nejakým spôsobom to udržiavajú. Teraz začalo aj slnko svietiť a to malo dneska pršať po obede. Po takomto čase, ale ako podľa meteokolegu, zdravím ťa. Meteokšina, ja ťa pomenujem, Meteokšina, zdravím, Meteokšina. Zdravím, Meteokšina. Malo pršať, dík. Juhozápad, malo to tam byť. Dáme si teraz 10 zaujímavostí o tomto hrade, len takých rýchlych. Hrad Gímeš vznikol približne v roku 1253. Pozor, a teraz veľmi dôležitá vec, že nikdy nebol dobitý veľkou vojenskou silou. No ani sa nečudujem po Áno, tak ani sa nečudujeme po tom výstupe hore, že sa tu nikomu nechcelo jebať. A ťa chcem ešte nejaké one zbrane. Predstav tých oných s tankami. Čo tanky, ty diela, keď mali? Hrad má niekoľko obranných nádvorí a mohutné opevnenia. Nevidím tie nádvoria. Jediné, čo som tu chcel vidieť, bolo nejaký stánok s občerstvením, ktorý tu strašne chýbal. A Gímeš je opradený legendami. Hovorí sa napríklad o ukrytých pokladoch a duchoch, ktorí podľa povesti strážia hradné múry. Ako neviem, kto tie legendy píše a vymýšľa, ale toto je akože na každom hrade, takže je považovaný za jednu z najkrajších zrúcanín západného Slovenska. V akom pohorí sa nachádzame, im povedz ešte? Nachádzame sa v pohorí Tribeč a podotýkam vo výške približne 514 metrov nad morom. Do psej matere. Tak. Koncom 19. storočia bol opustený a postupne sa zmenil na romantickú zrúcaninu. Tak a týmto by som to asi ukončil. Ako hovorím stále, treba si to prísť pozrieť osobne, zažiť ten výstup, utrápiť sa tým výstupom, upotiť sa, prejsť si tým lesom, je tam ticho, aj keď možno, že stretneš dvoch mentálov, ktorí tam fúdnia ty kokos jak jeleni v ruji, tak ako náhle to budeš počuť, tak sme to určite my dvaja a valíme sa za tebou, lebo ideme natočiť nové video o tom, ako máš spoznávať svoje okolie a bohužiaľ si sa trafil akurát do nášho času, keď sme si vymysleli výlet, takýto fitness výlet, cvič s Patrikom, alebo teda jak si to povedala? Patrikom do formy. S Patrikom do formy sa dostávame do formy. Ešte 3-4 hrady a som vo forme na to, aby som to dal, že bez funenia. Ak sa ti video páčilo, daj odber a like. Chcem tam mať 1 000 000 odberateľov do konca tohto roka. Čo je na tom smiešne? Vidíme sa pri ďalšom videu. Mám pokyn z režie, že znelo to dobre. Poď si užiť ten výhľad